V prvom rade gratulácia reprezentačnému trénerovi Vladovi Vajsovi. Rozlúčili sme sa s domácou pôdou pred odchodom na šampionát. Víťazstvom 3:0. Vaše pocity pri skandovaní fanúšikov. Ďakujeme, ďakujeme. Tak určite, ja som rád, že sa aj štádion na Pasienko zaplnil. Sám som tú atmosféru zažíval a aj tento štádion je OK, keď je plný a ľudia sú fantastickí, tak nás prevádzali počas celého zápasu a som rád, že sme sa rozlúčili dobrou hrou, pekným výsledkom a viacerými šancami. Sadili ste na ofenzívny štýl hry. Naznačuje to to, že máme tú silu premieňať aj šance a že nemusíme ísť do tej Afriky ako outsider a že si môžeme veriť? My nejdeme ako outsider, ideme hrať dobrý futbal a pobiť sa o čo najlepšie umiestnenie. To znamená pobiť sa o šancu postúpiť zo skupiny. Tento zápas bol trošku modelovaný možno na Nový Zéland, ale ten má väčšiu kvalitu ako Kostarika, takže takýto zápas s takýmto priebehom ťažko očakávať, aj keď všetko je možné. Možno s čím ste neboli spokojní, obrana fungovala dobre, aj stred pola, aj útok, ale asi premieňanie šanci by mohlo byť ešte o niečo lepšie. Trošku z prvej, áno, aj Erik Hendrišek, také lopty sa dávajú z prvej, a boli to krásne akcie, krídelné, čiže tam som bol spokojný, trošku ma zase podvrtnutý kotník Martina Škrtela, ale to verím, že bude OK. Robo Vítek po dlhom čase skóroval, asi aj to je preňho a hlavne aj pre vás obrovská vzpruha. Tak určite, Robo dal gól tuším po roku, takže to som rád a je to psychicky veľká vzpruha, jak preňho, tak pre mužstvo. Váš odkaz s týmto fanúšikom aj pri televíznych obrazovkách pred odchodom na majstrovstvá sveta? Ďakujem im za skvelú podporu, aj tým, ktorí nás prevádzali v kvalifikácii, tým, ktorí prišli dneska, boli pri tých televíznych obrazovkách. Takže držte nám palce a dovidenia v Afrike. Ďakujem. Áno, tak od Vlada Vajsa možno to sprostredkované. Vámke lekelem Sanzi Afrika. Uvidíme sa v Južnej Afrike na svetovom šampionáte, ktorý má to krásne heslo Kenáko. Je čas, prišiel náš čas. Týka sa to samozrejme Afriky, ktorá historicky poprvý raz zorganizuje svetový šampionát. Ale to isté platí aj pre nás. Nastal náš čas, sme tu prvýkrát v elitnej spoločnosti svetovej futbalovej rodiny. A to už je prvé veľké vyznamenanie pre slovenský futbal. Tak, ako sme to prežívali v závere kvalifikácie majstrovstiev sveta, tak aj teraz pri rozlúčke pred odchodom na samotný šampionát. Ďakovačka našich hráčov a ich verných fanúšikov. Aj pre Mariana Zemana zrejme dobré pocity bratislavské Pasienky, možno od tých čias, keď Vlado Vajs a Stano Moravec hrávali za bratislavský Inter, nezvykli byť takto zaplnené. Ale ukázali tí chalani naozaj, že urobili obrovský pokrok, pretože spôsob, akým sme vlastne dnešný zápas vyhrali, alebo ako sme ho zvládli, je naozaj pre nás fanúšikov všetky, pre celý slovenský národ strašne veľkým povzbudením a myslím, že tých 10 dní úplne ináč teraz prebehne. Každý tomu musí začal ešte viacej veriť po dnešnom výkone a každý dúfa, že tie slova o pokuse postúpiť sa neostane len pri tých slovách, ale naozaj to mužstvo tú kvalitu má na to, aby Nový Zéland zdolalo a potom v jednom z tých dvoch zápasov ešte uspelo. Takže naozaj to všetkým nás zdvihlo náladu a dúfame, že naozaj ten postup bude v našich silách. Nie je pochyb o tom, že cez účasť na majstrovstvách sveta sa robí najväčšia reklama pre každú krajinu, aj pre tú našu 5 miliónovú v strede Európy. Tak uvidíme, aká kvalitná reklama to napokon bude pre Slovensko na samotnom svetovom šampionáte. Pri mikrofóne máme už nášho najlepšieho kvalifikačného strelca a muža, ktorý dal posledný gól dnešného stretnutia, Stana Šestáka. Tak Stanko, ako sa hralo dnes pred takýmto vypredaným štadiónom a samozrejme v takomto teple? Tak to teplo bolo určite nepríjemné. Hralo sa ťažko, hlavne v druhom počase už sily dochádzali, ale publikum nás dobíjalo a urobili sme dneska veľa pekných akcií, ľudí sme potešili, takže ten výsledok je zaslúžený. Zobrali ste si loptu na ten záver pred mladým Vladom Vajsom, využili ste trošku ten svoj vek, aby ste vydali ten gól? Tak Vlado bol faulovaný, väčšinou ten faulovaný hráč penáltu by kopať nemal a Vladko mi to dožičil. Pýtal som sa ešte Sapio, v podstate na tréningu dneska sme skúšali nejaké penalty a tak som si veril, kopol som to. Čo odkazujete divákom pred majstrovstvami sveta? Aby boli takto pozitívne naladení ako dneska, ako aj my všetci v mužstve a sľubujeme, že urobíme maximum. Tak veľa šťastia, nech vám to strieľa. Ďakujem pekne.
Máme tu pred bránkou aj Janka Ďuricu, vyzlečeného. Darovali ste dres, darovali ste ho niekomu zo superov alebo niekoho z divákov? Nie, pri rozlúčke s divákmi som hodil dres medzi divákov, tak určite som mu niekomu ľudí radosť, lebo tí diváci, ktorí nás dneska prišli podporiť, tak urobili, ja si myslím, že vynikajúcu atmosféru a my sme sa im, dúfam, odďačili víťazstvom a dobrou hrou. Vy ste jeden z tých, ktorí odohrali tie dva prípravné duely v celku. Ako porovnať Kamerún a Kostariku? Tak určite Kamerún ukázal väčšiu silu, hej, proste viac nás presoval, ja si myslím, že bol ešte viac pohyblivejší ako Kostarika, no ale dneska sme hrali viac útočne a jak sme hovorili po tom zápase s Kamerunom, že takto treba hrať a dneska sme to ukázali. Boli veľmi nepríjemní, hlavne Parks, niekoľko súbojov ste s ním odohrali, dokonca dvakrát vás museli ošetrovať s ním. Tak taký je futbal, hej, proste vždycky sa hrá tvrdo, no a vždycky patrí k tomu nejaké to aj ošetrenie, tak ale nie je to nič také vážne, takže som v poriadku a do Afriky letím zdravý. Čo sa týka tej spolupráce s Kornelom Salátom, potom ako odišiel Martin Škrtel, niečo sa zmenilo v tom rozhodovaní, kto bude prvý na lopte a tak, alebo nie? Nie, tak ja si myslím, že Kornel zahral vynikajúco a ja si myslím, že nahradil Martina tak ako mal a to je dôležité. Nedostali sme góla a ja si myslím, že tá obrana zahrala, nie obrana, celé mužstvo výborne. Už myslíte teda aj na Afriku, na Nový Zéland? Tak určite, už sa tešíme, v útorok už letíme, takže už nejaké tie emócie sa už prejavujú, takže sa tešíme na to a čaká nás dlhý led a už sme si vedomi, čo nás čaká prvý zápas. Máte ešte deň voľna, ako ho využijete? Tak určite, nielen ja, ale všetci chalani budeme s rodinami, aby sme si ešte užili tie posledné chvíle pred tým odletom, lebo niektoré moji rodičia takisto neletia, takže chcem byť s nimi, chcem sa s nimi rozlúčiť, aby potom, aký mi na to čas ešte. Ďakujem pekne, veľa šťastia. Sledujeme gólové stretnutia Slovensko-Kostarika 16. Douglasa Sekeiru po akcii Vlada Vajsa. No a raketový začiatok druhého polčasu pre naše mužstvo. Striedajúci Marek Sapara poslal takúto skvelú prihrávku na Roberta Viteka. Stano Šesták trafí v tejto situácii do brvna a Robo Vitek potom doráža svojím 19. gólom v reprezentačnom drese na 2-0. Marian, čo najpozitívnejšie si treba vziať z tohto stretnutia? Predsa len malo to charakter toho priateľského prípravného medzištátneho stretnutia. Tak pozitívom bolo, že sme dali 3 góly, čo sa nám už veľmi dlho nestalo. Dostali sme sa do ďalších šancí a ukázali sme, že vieme naozaj hrať futbal proti teoreticky slabšiemu súperovi. Bola tam dobrá medzihra, myslím, že sme jasne ukázali, že sme lepším ústom. Najpozitívnejšie je naozaj to, že tí hráči si natankovali sebavedomia určite na dlhú dobu a myslím, že ukázali aj fanúškom, že musia tomuto mužstvu veriť a že nás nesklamú. Stano Šesták a jeho gólové zamávanie našim fanúšikom. Slovensko, Kostarika, teda 3-0. Naša veľká radosť pri rozlúčke s Bratislavou a so Slovenskom s našimi futbalovými fanúšikmi. Po reklame sa ešte na chvíľočku vrátime na pasienky.